Pozdravujeme vás z nášho, dalo by sa povedať, takého pravidelného vysielania. Naša téma, ako nás poznáte, tak sú hypotéky a reality. Ja som Lucia Jandačka, hypotekárna špecialistka, ktorá vám pomáha získať hypotekárny nový alebo refinančný úver s najlepšími podmienkami a v čo najkratšom čase. A toto je Lukáš Emrich, ktorý sa zaoberá kúpou a predajom vašich nehnuteľností. Áno, ja len doplním, že v lokalite Malacky, alebo teda Záhorie a plus Bratislava. V podstate podľa mňa všade na Slovensku. A my by sme radi vám tak zhrnuli po ten mesiac február, pretože videli ste nás minulý rok, potom v januári a v podstate toto bude vysielanie za celým tým mesiacom február 2024. Aký ste mali mesiac február? Tie prvé mesiace, ten január, február, predaje len štartujú. Až teraz vidíme nejaké väčšie volania zo strany tých kupujúcich alebo tých potenciálnych klientov. Až teraz sa to tak rozbieha. Február je skôr ešte taký, tí ľudia trošku spia, ale samozrejme sú obľadky aj v februári, takisto aj nejaké obchody. Napríklad iba predaj, napríklad domov alebo bytov. Predávate v podstate, viete predať klientovi aj jeho, či už pozemok, dom, tiež aj urobiť prenájom. Áno, samozrejme tie služby zahrnujú takisto ako predaj, či to je rodinného domu, alebo teda bytu, pozemku a takisto je tam aj ten prenájom. Samozrejme tá priorita, alebo teda to najväčšie gro by mal tvoriť u realitného makléra ten predaj, ale sú to služby, ktoré súvisia s tým, to znamená, že samozrejme som tu k dispozícii aj v rámci prenájmu vašej nehnuteľnosti. Ja, ak by som zhrnula ten mesiac február, tak v podstate ja som tam dokončovala niektoré teda ešte prípady z mesiaca ešte december z minulého roku. Ak sledujete môj profil, tak ste videli teda informáciu napríklad o tom CD-čku, že znalec teda nedal CD-čko k znaleckému posudku. To sa ešte doplňalo a v podstate od decembra až po marec trvalo vybavenie jednej hypotéky, ale teda úspešne sme to s klientom dotiahli do konca v mesiaci február. Za čo aj on a ja sme veľmi radi. Bola tam vlastne veľmi dôležitá aj tá dobrá komunikácia. Ďalej stále teda sa ja venujem aj refinančným úverom. Napriek tomu, že evidujete štátnu pomoc na zvýšené splátky hypoték, tak nie každému to vychádza. A ja opakujem, že netýka sa štátna pomoc úverov, ktoré už boli refinancované. Prvá vec je, že musíte mať určitý príjem, ktorý títo klienti nespĺňali, mali vyšší. A druhá, nemôže ísť o refinančný úver. Musí to byť úver, kde ste vy nadobudli nehnuteľnosť a táto zmluva stále trvá. Takže sú rôzne dezinformácie na internete, ale teda títo klienti v podstate aj mali refinančný úver, ale aj nespĺňali príjem, takže tomuto som sa venovala. Majú tam ale zníženú splátku o 130 € mesačne, čo je dosť veľa. Takže toto bolo jedno nadobudnutie a v podstate niektorí klienti sa presúvajú do mesiaca marec, takže pretože ten celý proces aktuálne v získania hypotéky sa o niečo predĺžil. Banky sú opatrnejšie, dávajú hypotéky, úroky stoja 2 mesiace, takže dobrá správa je, že nejde nám to smerom hore, ale ani dole, ten trh v rámci tých hypoték a úrokov stojí. Takže asi tak by som to zhrnula a v podstate v januári sme mali aj 2 zníženia, len neboli také dramatické, ako by klienti vlastne chceli. Takže také zhrnutie. Super, ja by som ešte len možno doplnil tomu, ako som hovoril o tom februári, že vlastne tam tých obchodov nebolo až toľko, ale to neznamená, že nepracujeme, že som nepracoval, áno. Tak by som chcel doplniť, že jednoducho pripravujem ďalšie nehnuteľnosti, to znamená, že ten čas, ktorý som nebol na tých obľadkách, zasa venujem času, kde trávim s klientami, s potenciálnymi, teda so záujemcami o predaj ich nehnuteľnosti, to znamená, že riešime predaj, nastavujeme, fotíme, robíme videá a tak ďalej, to znamená, že pracujeme na 100% aj v tom februári, kde tých ohľadok možno nebolo až toľko, ale ako hovorím, venujeme sa týmto veciam, ktoré... Ak by som do toho skočila, tak v podstate toto sme spomenuli už dokončené obchody, lebo každý z nás má rozpracovaných niekoľko klientov, ale neznamená napríklad v hypotékach, že máte rozpracovaných 1 000 000 eur v objeme, alebo napríklad prichystaných, alebo v podstate v nejakej príprave 10 nehnuteľností, že reálne sa oni aj predajú v ten daný mesiac. Takže napríklad ja mám klientov, kde som sa s nimi stretla v januári, februári, ale načerpajú sa tieto hypotéky a zrealizujú niekedy v lete. Takže to, ja mám niekoľko naozaj miliónov v objeme hypoték rozpracovaných a niekoľko
dalo by sa povedať aktuálne možno nejakých 6-7 klientov, čo budú realizovaní až v lete. Takže ako okrem toho, že máme už podokončované obchody, či už predaje, alebo teda hypotéky, tak mi stále aj konzultujete. Vlastne taká moja otázka možno, že ktorú jednu preskočím, že beriete každého klienta, alebo beriete do ponuky každú jednu nehnuteľnosť, že ju idete predávať, alebo ako to u vás prebieha. Lebo niektorí klienti môžu mať dojem, že veď ja si zavolám hociakého realiťáka, alebo každý realitný agent musí zobrať moju nehnuteľnosť do ponuky a ja tam budem šéfovať v tom procese celom. Áno, malo by to byť presne naopak. Tým šéfom v tom procese by mal byť práve ten realitný makler, ktorý na začiatku by mal presne teda doporučiť tú nejakú stratégiu a tak ďalej. Tým sa chcem vrátiť k tej otázke, to znamená, že neberiem všetkých klientov do ponuky, to sme už v podstate spomínali aj v tom minulom videu. Čo je mojou výhodou, je, že v podstate nemusím ja volať tým klientom, nemusím si naháňať nejaké tie zákazky. Dostal som sa do štádia, kde tí klienti volajú mne, za čo som teda vďačný. Súvisí to určite s nejakými tými recenziami, nejaké referencie a tak ďalej, že tí klienti, ktorí sú spokojní, ktorí boli spokojní s ich predajom ich nehnuteľností, že naozaj doporučujú ďalej a z tohto teraz čerpám. Vy ste taký skromný, no jednoducho ste dobrí, dalo by sa povedať a robíte tú prácu inak. Samozrejme, môže byť viacej tých kontaktov, kľudne mi môžete volať hocikedy. Ja sa poteším, samozrejme s každým odkomunikujem ten predaj ich nehnuteľnosti, ako by to bolo možné, ale samozrejme nie s každým sa dohodneme na tých podmienkach. Niekto má naozaj nejakú inú predstavu a keď si vidíme, že vlastne tie naše predstavy sa nejako nezhodujú, tak potom nemá význam ísť do spolupráce, ale to sa nestáva často, áno, to znamená, že to je naozaj u mňa momentálne jeden prípad z 10, že vlastne sa nedohodneme na spolupráci alebo takto. V podstate u mňa je to isté, že nespolupracujem s každým klientom, ktorý ma osloví a rada by som bola, aby každý jeden prípad bol dotiahnutý do konca, schválila sa vám hypotéka, boli ste ďalší môj spokojný klient, ale niekedy jednoducho tá komunikácia a predstavy sú nereálne toho klienta, takže ja tiež do toho nejdem, pretože tá spolupráca má byť príjemná a má to byť taká nejaká vzájomná spolupráca a nie nejaké nervózne jednanie alebo nejaké nepochopenia. Takže tiež na začiatku si povieme nejaké kroky, ako to bude a v podstate tiež tých obchodov je aj preto menej. Mala som takú ako informáciu od jedného znalca, ktorý mi hovoril, že jeho jeden hypotekárny špecialista má na stole 10 hypoték. A ja hovorím, že 10 hypoték neznamená, že bude aj 10 schválených. A ja v podstate tiež robím takú selekciu na začiatku, pýtam sa vás možno aj dopodrobna nejaké informácie. Ak ma sleduje nejaký môj klient, tak vie, že niekedy sa ma možno tie informácie zdajú zbytočné alebo veľa na začiatku. Ale ja od vás reálne za jeden telefonát zistím, či vám tá hypotéka vyjde alebo nevyjde, alebo za jedno osobné stretnutie. A potom, ako môžeme pokračovať ďalej. Či je tam nejaká príprava, že ešte to bude trvať pol roka, aby ste splnili podmienky, alebo či hneď môžeme ísť do toho. Takže ja vám nehovorím nejaké nereálne veci a s nejakým nadšením, že áno, ideme do toho, keď vám to proste nevyjde. A samozrejme aj môj čas, ktorý ja vám venujem, keď ho spolu zabijeme, vy môžete robiť niečo iné, alebo teda venovať sa nejakým iným aktivitám. A ja môžem sa tiež venovať inému klientovi, ak nemáte o tú spoluprácu záujem, alebo nedohodneme sa v podstate na tej spolupráci. Ja by som tu ešte doplnil, že áno, presne takto to je, to znamená, že aj mňa oslovujú klienti, keďže vidia nejaké videá, ktoré spolu robíme, vidia, že teda spolupracujem s finančným sprostredkovateľom a tak ďalej. To znamená, že aj mňa oslovujú ľudia a som za to teda aj vďačný, že teda s otázkou financovania možnej nehnuteľnosti, s tým, že ja teda viem kontakt odozdať potom ľudské, ona vás vie kontaktovať a takto vieme nastaviť. To znamená, že áno, aj cez mňa sa vlastne dostanete k týmto informáciám, ktoré vám potom takto budú vysvetlené, že teda či má nejaký zmysel, či to prechádza a tak ďalej. Áno, a po prípade, že v ktorej banke, kde to vychádza najlepšie, aký bude ďalší postup. A ja by som ešte povedala tak, že zase moji klienti majú výhodu aj takú, niektorých vás mám na Facebooku, takže toto video bude aj na YouTube, takže budete o tom vedieť, že teraz sa mi dosť často stáva, že niektorí, ktorí ste si kupovali pred 5 rokmi nehnuteľnosti a dlhšie, meníte nehnuteľnosti a potrebujete ich predať. Takže aj v podstate vďaka Lukášovi viem vám pomôcť v tomto, že viem vás nakontaktovať na kvalitného realitného agenta,
a v podstate vám vie pomôcť s predajom tej vašej nehnuteľnosti. Keď budete potrebovať dofinancovanie, vieme to zase doriešiť ďalej. Takže je to taká ruka v ruke a v podstate aj preto vám o tom hovoríme, o tých našich každodenných skúsenostiach, aby ste vedeli, keď budete riešiť či už kúpu predaj, alebo budete hľadať nejakú nehnuteľnosť, aby ste vedeli, na koho sa máte obrátiť. A možno vám zodpovieme aj na konci nejaké vaše otázky, ktoré vás trápia, pretože aj veľa takých rôznych otázok bolo tento mesiac a dojdeme ešte vlastne k tomu. Ale ja som mala... Chcete niečo doplniť? Áno, teraz ma tak napadlo, že vlastne vy ste teraz hovorili, že keď máte klientov, tak s ním nastavujete ten proces, tak ja by som len chcel doplniť, že zdá sa mi to, že vy to máte potom jednoduchšie, lebo vy komunikujete v podstate s jedným, alebo teda maximálne, keď to sú manželia, že komunikujete takto, kdežto ja, keď naozaj komunikujem s tými predávajúcimi, ten predávajúci tej nehnuteľnosti nemusí byť len jeden alebo len manželský pár, ale tých, myslím, že sme to mali pripravenú aj ako ďalšiu otázku, ale kľudne môžeme teraz, že teraz posledný prípad som mal, že kde bolo 6 predávajúcich, to znamená, že ja to musím naozaj odkomunikovať so všetkými 6, všetci 6 musia byť dohodnutí na tom istom. A toto je naozaj, kde sa stále v podstate učíme aj to komunikovanie s tými predávajúcimi a nastavenie, jednoducho všetci musia byť nastavení, ako keby to bol jeden človek, lebo keď sa nám stane, že jeden z tých 6 príklad povie, že teda on s niečím nesúhlasí, alebo takto, je tam potom v tom veľký problém. Preto aj celý ten proces, ktorý bude nasledovať, si nastavujeme hneď na začiatku, na tom nejakom prvom, druhom stretnutí, kde vlastne si naozaj ujasníme, že takto to bude a musíme sa dohodnúť na všetkých tých krokoch, čo je veľmi naozaj dôležité pri tom predaji, aby sa nám niekde v prostriedku, v procese toho obchodu nestalo, že vlastne niečo by tam mohlo padnúť, alebo jednoducho takto, musí to byť naozaj od začiatku nastavené. A vy máte vlastne, ešte by som spomenula aj z minulých teda videí, ale pripomenula, že vy máte tzv. Stratégiu predaja, alebo ako sa volá ten? Áno, to je môj vytvorený nejaký názov, je to v podstate, ako tomu ja hovorím, je to návrh predajnej stratégie, kde vlastne na tom prvom stretnutí získam nejaké informácie o tej nehnuteľnosti, o majiteľoch, o nejaký technický stav tej nehnuteľnosti, právny stav a následne vypracujem podľa nejakých požiadaviek, aké majú klienti, že za aký čas potrebujú predať, akú tam majú nejakú minimálnu sumu, že koľko si myslia, že by to vedeli predať. A ja im vypracujem návrh predajnej stratégie, kde majú aj nejakú doporučenú tú predajnú cenu, aj ďalšie kroky tam majú, že vlastne čo sa stane, ak nepredáme, ja neviem, za 2 mesiace, za 3, čo bude nasledovať. Majú tam vlastne vypísané, vyformulované presne, že vlastne čo spravím pre ten predaj, či tam budú fotky, či tam bude video, či tam bude scan, pôdorysy a tak ďalej. To znamená, že všetko toto im doložím. Všetko to je bezplatné, nezaväzuje to vlastne toho klienta k predaju, aby so mnou išiel, ale len na začiatku, aby sa on rozhodol, že teda áno, ide so mnou do spolupráce, alebo teda nejde. A to je to, ako hovorím, že potom mi to tam tak vychádza nejak percentuálne, že naozaj jeden z tých 10 nejde do tej spolupráce, to znamená, že tam vidím nejakú úspešnosť, keď ja toto všetko nastavím, že má nejakú 90% úspešnosť, že pôjdeme spolu do tej spolupráce. Jasné. No, viem, že čo sa týka tých nástrojov, ktoré vy používate, nestretla som sa s týmto u každého realitného agenta, takže preto aj tu sedíme a rozprávame sa o tom, aby ste si dobre vedeli vybrať, kto vlastne odprezentuje ako vašu nehnuteľnosť. Pretože ja spolupracujem s rôznymi agentami, ja som videla rôzne inzeráty a naozaj je veľmi dôležité to, ako máte, niekto si povie, že veď nafotím si fotky mobilom, ale vy ste mi teraz ešte na káve vlastne spomínali, že nedáte proste von jeden aktuálny teraz inzerát kvôli tomu, že čakáte na dobré svetlo. Áno. Práve preto dneska sme mali dohodnuté, že vlastne natáčame toto video. Poviem pravdu, viacej by sa mi hodilo teraz, keby som bol v tom teréne. Áno, a venoval sa. Za chvíľu končíme a idem na vec. Teraz nám nejaké 3 dni pršalo, to znamená, že mne tam stojí jeden rodinný dom, ktorý potrebujem nafotiť aj zvonku, potrebujem mať pekné počasie, to znamená, dneska máme konečne nejaké slniečko, takže dneska zajtra sa budem venovať práve týmto veciam. To znamená, že naozaj niekedy sú veci, ktoré neovplyvníme, ale niekedy naozaj musím čakať aj na to počasie. Áno, je možnosť, teda keď fotím niečo v interiéri, samozrejme dá sa nasvetliť a nasvietiť a tak ďalej, ale jednoducho, keď natáčam video aj zvonku nejakú nehnuteľnosť, tak jednoducho potrebujem tam to slniečko, takže tak.
Takže dávate si na to záležať proste, aby ten inzerát nejako vyzeral. Ja by som pri tej stratégii, čo sa týka hypoték, povedala, že ja napríklad väčšinou už na základe toho, čo mi vypoviete všetky vaše informácie, ktoré ja si od vás pýtam, na základe nejakej skúsenosti a praxe, mám určitú šablónu informácií, ktoré vlastne potrebujem aj k podaniu žiadosti, aj k tomu začiatočnému, počiatočnému prepočtu, koľko vám vlastne vyjde. Vlastne aká suma hypotéky vám vyjde. Ale vždy mám nachystané aj nejaké konečné riešenie, ktoré nie je možno, že úplne najvýhodnejšie, ale v tom čase, keď kupujete nehnuteľnosť, tak potrebujete hlavne ten úver dostať a kúpiť tú nehnuteľnosť. A stalo sa mi vlastne aj teraz, že jeden klient mi ho sa ma pýtal, lebo už teda sa to dlhšie naťahovalo celý ten proces, že či má byť teda nervózny, že či sa má znervózňovať, že mu to nevidia, že nie, hovorím, že úplne v kľude, mám ešte jedného žolíka, keby tu ste neprešli, prejdete ešte v poslednej banke a tam už to vlastne sprocesujeme a úver sa načerpa. Tak našťastie teda prešiel v tej prvej banke a tá druhá možnosť, ktorá bola o niečo menej výhodná, tak tej ani vlastne neprišlo. Takže ja napríklad, keď sa bavíme o vašej stratégii, ktorú máte, tak ja minimálne v 3 bankách komunikujem tú vašu hypotéku. Vždy je to prvá najlepšia, najvýhodnejšia, kde máte najnižšiu úrokovú sadzbu bez nejakých ďalších poplatkov. Potom máte takú strednú cestu, že kde viem, že to prejde, ale úrok tam bude drahší. Tretia cesta je, že úrok je najdrahší, ale jednoducho vám to tam hypotéka prejde, dostanete ju a kúpite nehnuteľnosť. A ešte taký to znamená, že to je tiež vaša taká stratégia, že vlastne idete podľa nejakých bodov, že vlastne najskôr toto. Áno, určite. A ďalšia vec je, že odo mňa napríklad dostávate na začiatku aj zoznam, ktorý potrebujete, to znamená, že ktoré dokumenty potrebujete, ale ja veľmi často niektoré veci si ani od vás nepýtam, ale komunikujem s tou druhou stranou, to znamená aj s realitným agentom a vy ste odbremenení od tej komunikácie, že pre vás je to mnoho jednoduchšie, ak máte hypotekára, s ktorým spolupracujete, nie, že komunikujete s niekým v banke. Lebo pôjdete do jednej banky, tam vám úver nevyjde, pôjdete do ďalšej banky, to je ďalšia osoba, keď ste hovorili, že ja komunikujem iba možno s jedným, s 2 ľuďmi a v podstate obeháte si kolečko, pozamietajú vám úvery, už vám to potom nemusí ani nikde výjsť. A vy môžete prísť o rezervačný poplatok, takže pozor na takéto veci. No a v podstate, keď sa bavíme o tej komunikácii a že koľko ľudí máte na stretnutí, tak ste videli, že pri podpise jednej zmluvy sme boli 6. Bankár, kupujúci, predávajúci, ešte teda 2 predávajúci. Ja som tam bola realitný agent. Takže tiež je to o tom, že nejde len o tie... Jedna vec je to technické vybavenie, čo vy máte super, ale aj tie vyjednávacie schopnosti. Že proste povie sa, že tu príde každý v tejto hodine a zorganizuje sa to. Čo teda je niekedy náročné? Určite to je náročné, áno, samozrejme to som chcel... A patrí to k našej práci, aby to bolo trošku vyznelo úsmevne, že teda ja komunikujem vlastne už na začiatku, samozrejme, tým som nechcel povedať, že komunikujem s jedným. Máme to podobné, áno, máme to veľmi podobné, to znamená, že naozaj musíme to zosúľadiť, aj tie stretnutia, aj toto, aby aj to každého prácu, každého rodinu, keď sú možno súrodenci, že každý má ešte svoje nejaké veci. Presne tak, to znamená, že toto, ak si dobre vieme nastaviť, tak potom to vyzerá naozaj, že dobre. A nepredĺžuje sa to zbytočne, ale ten predaj ide hladko. Mne sa páčilo, že ste dali tú kopu tých zmluv vlastne na internet, že naozaj to bola takáto kopa dokumentov, ktoré je potrebné nachystať a musia byť aj správne. Takže vy keby ste to sami riešili, no neviem, ako by to dopadlo. To bolo k jednému obchodu to bolo 11 v podstate len kúpnych zmluv, to boli záložné zmluvy a tak ďalej, takže bolo toho dosť, či muselo sa ísť samozrejme aj notárovi a overiť podpisy a tak ďalej. To niečo aj stojí, že? To platíte vy ako áno, to je v rámci mojej služby, v mojej provízii sú vlastne zahrnuté všetky tieto poplatky, či už na katastri alebo u notára. Wow, super. Ja by som tu mala ešte takú špeciálnu situáciu. Spomínali ste mi to ešte teda, keď sme sa rozprávali, čo budeme natáčať, aké informácie alebo aké otázky a situácie sa nám aktuálne dejú. A dejú sa v podstate aj mne, ja som to aj komunikovala na stránkach, že je veľa ľudí, žiaľ, čo má exekúciu na byte, dome a chceli by to predať. A ja z mojej skúsenosti vám môžem povedať, že ak máte takýto problém, tak to neviete predať túto nehnuteľnosť a predať ju teda niekomu, kto si ide vybavovať hypotéku, pretože banka takúto nehnuteľnosť nezoberie do zálohy. Niekedy to niektoré banky robili, ale po nejakých prehodnoteniach proste už sa to nedieje. A máte aj vy takúto nejakú skúsenosť? Je o túto službu záujem, alebo
Mám takú skúsenosť, áno, predával som rodinný dom, naposledy v podstate, keď to bola exekúcia, to bol to rodinný dom na jednej dedine v okrese Malacky, kde v podstate ma oslovili predávajúci, že teda by chceli predať svoj dom, ale teda hneď na začiatku upozornili, že na dom sú nejaké exekúcie. Jednoducho sme sa stretli, povysvetľoval som im, čo od nich budeme potrebovať, aká je tá možnosť toho predaja, s tým, že samozrejme tá cena tam musí byť nižšia, keďže budeme potrebovať hotovostného klienta a tak ďalej. To znamená, že celý proces sme si na začiatku povedali. Opäť veľmi dôležitá dôvera tam je, aby vlastne ten klient, ten predávajúci mi povedal čo najviac o tom, aby si ja mu zasa doporučím, čo potrebujem od neho, aby mi vedel vyčíslenia nejakých tých exekúcií, koľko tam, aby komunikoval jednoducho, aby hneď riešil tú komunikáciu s tými exekútormi, ktorí tam majú tie ťarchy na tom mieste vlastníctva, aby vedeli už tí exekútori, že áno, bude sa táto nehnuteľnosť predávať, to znamená, že aj tie bude uspokojený v podstate ten exekútor, ten záväzok, že bude vyplatený, to znamená, že keď už sa na tom pracuje, tak je to dobré. Dá sa to všetko nastaviť, dá sa to predať, len potrebujeme teda hotovostného klienta. Presne tak, a preto o tom hovorím, lebo ja aktuálne mám takú možnosť, mám teda, nie je to banka, pretože banka vám nie je ochotná financovať takúto nehnuteľnosť, mám teda možnosť, ak niekto z vás má takéhoto klienta alebo má takúto situáciu, tak v podstate vie od vás jedna teda fyzická osoba odkúpiť takúto nehnuteľnosť. Samozrejme musíte rátať s tým, že ak je takáto situácia, to nie je štandard, to je proste fakt, že veľký problém, ktorý vy neviete vyriešiť. A v podstate on má k dispozícii 300 až 500 tisíc, pretože jednoducho pravidelne robí takéto obchody, ale navrhne vám riešenie, ktoré vy buď zoberiete alebo nie. A jednoducho musíte rátať s tým, že nevykúpi tú vašu nehnuteľnosť za plnú trhovú cenu, lebo on tiež sa živí tým, že potom tú nehnuteľnosť predá ďalej. Ale je to možnosť, ako si viete vyriešiť vašu situáciu alebo niekoho známeho a zbaviť sa tejto situácie, lebo je to fakt problém, lebo to neviete financovať a ťahá sa to. Väčšina tých obchodov, čo som aj ja sledovala, alebo sme riešili, tak aj padla, pretože trvalo to dlho, nebola tam dobrá komunikácia, v podstate aj ťažká trošku aj s niektorými exekútormi. Nebudem menovať, že ktorý pán exekútor bol výborný v tom, ale nevedeli sa s nimi dohodnúť klienti, ale tým, že toto je fyzická osoba, tak v podstate vie vám do 2 týždňov vyplatiť takýto záväzok aj zvyšok vlastne tej predajnej vašej ceny, ktorú chcete za vašu nehnuteľnosť. Ale cez banku toto sa proste nedá. Dalo sa to niekedy, už nie je to vlastne možné. Takže aj takéto prípady máme a je to aj možné, len treba komunikovať a presne napriamo povedať, že mám tam takúto situáciu, je tam jedna exekúcia alebo 10 a dá sa to vlastne vyriešiť. Presne tak, dôležitá tam je tá komunikácia, otvorenosť, dôvera, to sa rovná v podstate otvorenosť. Takisto teraz som riešil ďalší rodinný dom, kde takisto je exekúcia, bol som u nich na dome, zavolali mi, že potrebujú riešiť túto vec, bol som tam v sobotu, riešili sme, rastovali, povedal som im, čo od nich potrebujem, povedal som im vlastne, aby si vyzistili vlastne tie zostatky, koľko tam majú na tej exekúcii a tak ďalej. Dohodli sme sa, že teda páni mi budeme pondelok, utorok volať, lebo teda potrebujú to čo najskôr riešiť. Žiaľ teda týždeň prebehol, nemám zatiaľ tá spätná väzba, jednoducho neviem, že kde sa to zabrzdilo, či sa vykašľala na to, alebo či sme v nejakom procese. To znamená, že naozaj nevyzistila v podstate to, čo ja od nej potrebujem, aby sme mohli pokračovať v ďalšej spolupráci. To znamená, že už keď naozaj sa rozhodnete, že idete do toho, tak jednoducho už to musíte, lebo tam potom môže tam hroziť dražba toho rodinného domu a tak ďalej. To znamená, že vždy je lepšie to mimo vstupné riešenie aj bez tej dražby, lebo stále, ak nikto je s vami ochotný komunikovať, viete dostať aj o 30, 40, 50 tisíc eur navyše, ako keď už to ide cez dražbu, lebo tam sa licituje a jednoducho, kto kúpi ten váš dom alebo nehnuteľnosť a vyplatí váš záväzok, tak vás odtiaľ vysťahuje. A to asi nechcete, no. Takže riešime a poznáme aj takéto prípady. Ale vrátime sa k takým tým bežnejším, takým príjemnejším a že to nie je úplne taký stres. Skôr sa jedná o tom, že možno niekto, ja napríklad mám aktuálne také, čím sa zaoberajú moji klienti alebo čo ich zaujíma, nejaké také otázky by sme vám zodpovedali, čo možno, že aj vás v podstate zaujímajú. Ja som mala napríklad teraz otázku opäť, že či sa dá preniesť hypotéka na inú nehnuteľnosť. To znamená, že klientka vlastní nehnuteľnosť, chce
chce si zachovať úrokovú sadzbu, ktorú má na 7 rokov, 0,90%, tá fixácia je tam 7 rokov a preniesť ju na ďalšiu nehnuteľnosť. Tak robí sa to, je to stále možné, vždy ale v tom procese, ako teda sú, či už je to kupujúci, alebo teda ten ďalší predávajúci, kde ona chce preniesť tú ťarchu, musia s tým všetky strany súhlasiť. A tento proces, on dá sa urobiť, ale trvá to tak asi 3 mesiace, kým to celé vlastne zaklapne, ale to už všetky strany vedia, o čo ide, je tam schválený úver a musí tam byť opäť dobrá komunikácia a otvorenosť. Takže ja som mala napríklad takúto otázku, zase opakujúco sa, vy máte aké, alebo čo sa vás tak klienti teraz pýtajú? Klienti, samozrejme, dostávam otázok. Rôzne dotazy, áno. Otázok dosť. Ja v podstate aj vyzývam tých ľudí, či na nejakých sociálnych sieťach, keď majú nejakú otázku, ľudia by ma kontaktovali, čo sa mi aj osvedčilo, že tí ľudia naozaj mi zavolajú, opýtajú sa, respektíve si dohodneme nejaké stretnutie, prídem za nimi, alebo prídu oni za mnou do kancelárie a riešime v podstate, že ešte to nemusí byť ani ten predaj nehnuteľnosti vyslovene, ale riešim nejaké otázky, či lepšie majú pozemok, či si ho majú nechať, alebo či tam majú stávať, či majú predať až keď budú mať postavené, alebo či majú predať v procese tej výstavby. To znamená, že takéto nejaké otázky dostávam. Takisto, či viem vybaviť geodeta, alebo jednoducho je tam veľa rôznych otázok, ale vždy... A čo z toho viete? Viete vybaviť geodeta? Áno, viem vybaviť geodeta, áno. Riešime vybavenie geodeta, nie je problém, to znamená, že aj to je v podstate... Áno, ako vy ste na začiatku v podstate hovorili, že vlastne potrebujete od tých ľudí, napíšete im, čo od nich potrebujete, to znamená, že aj na začiatku tej predajnej stratégie tým ľuďom v podstate poviem, čo potrebujem ja od nich, aby spravili, aby ten predaj bol čo najlepší, aby sme to nerobili až potom v procese toho predaja. Zrazu budú nejaké otázky, ale aby sme to spravili, áno. Je príklad, stáva sa to teda väčšine u rodinných domov. Mám rodinný dom, mám tam nejakú hospodárskú budovu, garáž, není zapísaná hospodárska budova, není zapísaná tam tá garáž, dom na meste a tak ďalej. Samozrejme môžeme ísť do predaju s tým, že potom sa to bude riešiť vlastne, že ten kupujúci alebo tak nejako. Ale je vždy lepšie, keď to máme nachystané a dopredu v podstate už tam máme ten geometrický plán spravený, je to na katastri, je to zapísané, naozaj to pôsobí veľmi dobre potom aj na toho kupujúceho. Ja by som ako dodala k tomuto, že keď hovoríte, že napríklad je nejaká nehnuteľnosť, ktorú vy idete predávať a nie je tam napríklad zapísaná nejaká budova, tak ja vám poviem tak, že môžete ísť do predaja, môžete si to inzerovať sami aj cez nejakého realitného agenta, ale realita, ktorý nie je dobrý, tak sa možno spolieha na to, že nejako to dáme von a niekto to kúpi, a napríklad za hotovosť. Ale ak vy kupujete nehnuteľnosť cez banku, tak musí tam byť všetko zapísané na tom pozemku, čo je, a v podstate aj hypotéka sa môže vybaviť, ale môžu stopnúť znalecký posudok, tým pádom sa celý proces predĺží, budete si musieť dávať robiť nový, čo sú ďalšie náklady. Alebo sa môže stať, že až na katastri, keď už sa teda majú načerpať peniaze, čo už všetci si myslia, že už zajtra mám peniaze na účte a končí celý proces, vtedy môže kataster stopnúť to záložné právo a vlastnícke a to nechcete zažiť. Takže preto je dobré, že už možno na začiatku sa vám zdá, že aj pán Emrich robí nejakú hlbšiu analýzu a povie, že do tohto nejdem, kým toto a toto neurobíme. A niektorí z vás možno prebehnú k inému realite, ako lebo rýchlo to chcú predať, ale budete riešiť tie isté problémy. Takže na začiatku vidíte, kto sa ako tomu venuje, možno je tam až také niektoré otázky sú pre vás možno otravné alebo nejaké kroky, ale vedú k tomu, že potom už ten predaj alebo vybavenie hypotéky prejde proste strašne hladko. Takže toto je dosť dôležité. A vy ste ešte spomínali, že ste mali od klienta otázku, že má pozemok a chce vlastne ho, nevie čo má robiť. Či predávať ho ako holý pozemok so sieťami alebo s nejakou výstavbou. Tak práve toto je to, že ja odporúčam ako hypotekár, tak banka vám založí pozemok, alebo teda tým pádom nemusíte čakať na hotovostného klienta, ale keď chcete, aby to kúpila niekto cez hypotéku, je to v podstate pre vás jedno, ale musí ten pozemok už byť stavebný, mať prístupovú cestu a siete. A vtedy to viete predať veľmi jednoducho. Keď sa vám chce ako majiteľovi takéhoto pozemku stávať, môžete, ale je to potom zložitejšie. Ľahšie sa predáva pozemok, ktorý nepredáva, ale financuje. Banka radšej zoberie pozemok, ktorý je úplne holý, že tam nič nie je. A ďalšia vec je, že vy možno začnete niečo stavať a máte nejaký projekt a ten, čo by to od vás chcel kúpiť, ten kupujúci, tak povie, ja to chcem inak. Škoda, že je to už takto, ja by som si to predstavoval inak. Takže to je taká možno z hľadiska toho financovania tá rada, že radšej holý pozemok, ale stavebný a tým pádom
to ľahšie predá. Takže je to, preto aj niektoré otázky, ktoré vy máte, treba nám napísať. A mne už zvoní budík, lebo my sme si nastavili určitý len čas. Aspoň vidíte, že je to takéto interaktívne. A jednoducho naozaj máme aj ďalšie povinnosti, ktorým sa musíme venovať. A tým pádom sme si nastavili na toto video len určitý čas, takže musela som to vypnúť, pardon. Takže ak budete chcieť veľmi efektívne a rýchlo a za dobrú cenu predať vašu nehnuteľnosť, alebo hľadáte v okrese Malacky, Tenica, Kalica, Bratislava, kdekoľvek na Slovensku. Kdekoľvek na Slovensku. Ale prevažne to Záhorie. Prevažne, vy čo máte v ponuke vaše nehnuteľnosti, som chcela odprezentovať, tak určite sa obráte na pána Emricha a ak potrebujete pomôcť s financovaním a mať hypotéku s najlepšími podmienkami, tak určite na mňa. Tak vám prajeme zatiaľ pekný deň, majte sa dobre. Pekný deň prajem a vidíme sa. Vidíme sa. Dovidenia.